Keď niekto z BMW povie Efficient Dynamics, tak týmto dvojslovným spojením charakterizuje množstvo technických fajnovostí, slúžiacich v konečnej podstate na zvýšenie výkonu a úsporu pohonných hmôt. V celom balíku inovácií má významnú pozíciu aj tento model označený X6 Active Hybrid. Mimochodom je to najvýkonnejší plne hybridný automobil na svete. Spája silu 4,4 litrového zážihového 8-valca a 2 elektromotorov. Keď zaberie celý záprah naraz, využíva maximálny výkon 485 koní a krútiaci moment 780 Nm. Pri brzdení alebo jazde bez zošliapnutého plynu sa elektromotor správa ako generátor, dobíjajúci vysokonapäťovú nikel-metal-hydridovú batériu. Pri zastavení účinkuje nová generácia systému Auto Start Stop. Lenže bude o nový systém záujem na trhu? Dokážeme ponúknuť dva rozličné hybridné systémy. Buď plnohodnotný, ktorý je v X6, alebo jemnejší. Ten používame v sedmičkách. Oba tieto modely sa dočkali veľkého uznania na trhu, najmä X6. A už dnes aj my musíme odpovedať na množstvo otázok záujemcom o tento model. Takže je o hybrid záujem aj na Slovensku? Záujem vyskúšať si ho je taký veľký, že skúšobné jazdy sú už na začiatku našej roadshow plne obsadené. Hybrid rozoznáte od klasickej X6 podľa vypukliny na prednej kapote a nápisu na zadnom čele. Batériám určili miesto pod dnom batožinového priestoru. V interiéri si na prvý pohľad ani nemusíte všimnúť, že ste v hybridnej verzii. Len vás po zasunutí radiacej páky do polohy Drive prekvapí ticho, ktoré panuje okolo a vy sa s autom posúvate dopredu. Výlučne elektrický pohon môže pracovať až do 60 km rýchlosti a na vzdialenosť 2,5 km. Ak však elektronika vyhodnotí, že treba spaľovací motor nakopnúť skôr, stane sa. Od tej chvíle je však minimálne jeden elektromotor vo funkcii generátora a dobíja batériu. Informácie o tom, ako práve prúdi energia, si môžete navoliť aj na centrálnom displeji, ale za jazdy si ich radšej nevšímajte. Núka sa však otázka, bude takýto hybrid tou správnou voľbou do budúcnosti, alebo ide o marketingový ťah? Myslím si, že je to len jeden z alternatívnych konceptov, ktorý tu však v budúcnosti určite bude mať svoje miesto. Takže to nie je len akási technická hračka, ale celkom určite naznačuje, že v budúcnosti majú hybridné technológie v automobiloch svoju úlohu.